Uhadni 5 krajín, ktoré majú najvyššiu hodnotu národného tímu. Za každý klub máš 10 eur. Anglicko, Výborne. Brazília, Barcelona. No, to je klub. To je klub, hej. Taliansko, Nie. Nemecko, Paradoxne nie. Keďže si už povedal tú Barcelonu, tak kde patrí? Do akej krajiny? Španielsko, Výborne, tak máme tretiu. Francúzsko, Výborne, štvrtá a posledná. Je odtiaľ. Ešte stále hrá, už má vyše 40 rokov. Hrá v Saúdskej Arabii. Ronaldo Áno, čiže? a Dubaj. Z akej krajiny pochádza Cristiano? Aha, Nosia červeno-zelené dresy. Argentína nie. Nie. Oni sú v Európe. Aha, tak to mám výpadok. Z akej národnosti je Ronaldo Cristiano? Španiel, Nie. Zeleno-červené dresy. Aj vlajku majú zeleno-červenú. Brazília, Argentína. Nie. To je, vravím, Európa. Tak neviem, výpadok úplne. Dobre, no, bolo to Portugalsko. Vidíš, tak to bolo ľahké. Dobre, čiže, ale 4 si uhadol. Tak super, máš 40 eur, to ti pripíšeme. Gratulujem a automaticky ti vyhru aj zdvojnásobíme, ak nás sleduješ na nejakých sociálnych sieťach. Nesledujem. Škoda, ale môžeš napraviť do budúcna, ak by sme ešte súťažili.